Vojna sa skončila. Je to zázrak, že si to prežil. Ale jeho návrat domov... Nechápem, prečo mi ľudia píšu. Zaujíma ich, či pobežíš na londýnskej olympiáde. Vy ste Luis Zamperini. Veľmi ma teší. Bude len ďalším bojom... Dokážeš pretekať na olympijskej úrovni? Myslel si si, že si voľný. S vlastnými spomienkami. Keď ti niekto nepomôže, neviem, čo urobím. Nikdy ťa neopustíme. V zajateckých táboroch vás chceli pripraviť o ľudskosť. Nedali ste sa. Našou úlohou je pomôcť vám to zvládnuť. Nezlomný Cesta vykúpenia. V pondelok o 20:25 na Pluske.